Mali sme náročný program cez víkend v podobe 3 zápasov slovenského pohára a veľa času na prípravu na dnešný zápas vzhľadom na voľno a taký regeneračno-rehabilitačný tréningový proces do dnešného zápasu spôsobil asi to, že síce to bolo behavé na obidvoch stranách, ale z nášho pohľadu sme dobrú hru, v ktorej sme si vypracovali niekedy až 16-bodový náskok, znovu veľa toho sprofitovali a super vždy dotiahol na rozdiel 8 bodov a de facto sa to 40 minút takto prelínalo a držalo sa to v napätí. Pre mňa je ale kľúčom a podstatným to, že sme kompletní a zdravotne v poriadku a ostáva nám 9 zápasov do prípravy na play-off a k tomu bude smerovať celé naše úsilie. Ťažko sa dá povedať, či zrovna to asi niektoré chybné rozhodnutia pod tlakom super urobil, ale každopádne chceli sme to hrať od začiatku. Keď chceme rotovať aspoň 10 hráčov v trošku rýchlejších intervaloch, budeme musieť hrať takýto štýl aj napriek starobe alebo pohybovej nespôsobilosti niektorých našich hráčov, ale keď chceme dostať do hry všetkých, tak budeme tieto štýly praktizovať tak, aby sme mali rytmus a tempo hry a jednoducho cieľom posledných tých stretnutí bude vyrovnávať minútaž jednotlivých hráčov tak, aby sme mohli mať kompaktných, ja rátam 11 hráčov pripravených do play-offu a tých 11 hráčov je schopných, solidných, už len treba doladiť určité veci. Zámer bol hrať agresívnu, aktívnu osobnú obranu po celej ploche s tlakom na lov do prihrávkových líniách. Boli fázy, kedy sme to robili. Prvý polčas som vyzdvihol skotovú nátlakovú obranu na hráča s lobdou, pár dobrých akcií v prihrávkových líniách, ale mám taký pocit, že Edvard Scott v druhom polčase už javne zo svojho úsilia zľavil. Možno je to aj vďaka tomu, že tú hernú prax mal nedostatočnú za posledné obdobie a tréningový proces mu to dostatočne nevynahradil. A jednoducho z týchto aspoň pár aspektov toho pozitívneho nátlakového systému by som tak chcel vyzdvihnúť. Ostatné nebolo nejaké, čo by stálo za reč.